milí televízni diváci, priatelia, vítajte, pozdravujeme vás z Červeného kláštora, kúpele Smerdžonka, zo stretnutia Goraľov v Pieninách 2024 v relácii Boli sme pritom, alebo byli sme pritom. Pozdravuje vás Vlastička Mudríková. A Števko Kolár. Tak Vlastička, ako to hodnotíš, aká je tu atmosféra, skús predstaviť našim televíznym divákom, pretože my sa to už nevidíme prvýkrát, ale tuším štvrtý alebo piatýkrát. Tak maličko nám prší, ale to vôbec nevadí, pretože náladu a atmosféru máme výbornú. Presne tak, pretože ja si myslím, že ani to počasie neovplyvní túto skvelú náladu, pretože či prší alebo je krásne počasie, ľudia sa tu vždy úžasne bavia. Myslím si, že každý ten ročník má niečo do seba. Veľmi sa teším teda, že som už možno takou stalicou vášho programu a tohoto stretnutia Goraľov, z čoho sa veľmi teším. No a možno aj takto zároveň pozývame všetkých aj na ten budúci ročník. Ja neviem teda, Števko, tento ročník sme prežili úplne úžasne. Už máme aj nejaký termín na budúci ročník? Správna otázka. Máme, je to 3. augustová sobota, piatok a sobota. Bude to takisto dvojdne. Piatok bude taký štartovací, sobota je hlavný program. Áno, aj včera bol Peťo Šiška s kapelou, ukončil tento program. Včera takisto tento program dopadol výborne. Vôbec nepršalo, ale dneska nám maličko padá. Doteraz bolo úplne príjemne, pretože bolo pod mrakom, ale verím, že taký dážď nás neodradí. Čo si myslíš? Ja si myslím, že neodradí, pretože neviem, či to vy počujete, ale tu za nami dohrala práve kapela a ten potlesk je neskutočne frenetický, úplne úžasný, takže myslím si, že aj to je ten znak, že aj keď prší, ľudia sa bavia. Vlastička, ako hodnotíš publikum na stretnutí Goraľov? Ty nie si tu nováčik, pretože naozaj ľudia si taktiež vyžiadali, majú ťa radi, máš krásne piesne, pekný program. Ako si si užívala tento program dnes ty? Tak musím povedať, že od každej tej jednej prvej pesničky až po poslednú sa ľudia veľmi chytili, proste spievali, tancovalo sa, zabávalo sa. Taktiež sme teda pridávali aj nejaké pesničky, čo sa veľmi z toho tešíme. Takže ľudia sú tu výborní a musím povedať aj to, že napríklad je skvelé, že sú tu všetky generácie, nielen malí, starší, väčší, ale vlastne aj vlastne to spojenie národov. To sa mi veľmi páči na tejto akcii. Áno, my keď sme vlastne mali sedenie, tak stále sa snažíme to stretnutie Goraľov, aby si tu našli vlastne všetky vekové kategórie svojho interpreta. Ja teraz počujem, že spievajú mladí, teraz hrá kapela Sám sebou, nie na šlagri, ale veľmi dobrá kapela, majú svoje piesne, sú to mladí chalaniska, ktorí majú takú modernú tvorbu. Ja prezradím, že po tejto kapele vystupí ešte vlastne duo Yama, potom bude žrebovanie Tomboli a nejaká tá goralská súťaž. Vieš o tom, že budeš účinkovať v goralskej súťaži? Tak, teraz som sa to v priamom prenose dozvedela, takže veľmi sa teším. Musím povedať, že minulý rok sa nám veľmi úspešne darilo. Áno, priatelia, neviem, či ste to videli, ale toho roku verím, že sa to podarí natočiť, pretože sú tam tri goralské disciplíny. Prvá je rezanie, pílenie dreva, druhá disciplína je hádaj, kto ťa udrel, alebo goralský dereš. A tretia disciplína je goralský balón. Išlo nám to dobre, pretože kto doma cvičí, tak vyhrá všetky tie kategórie. Ale v prvom rade je to taktiež aj tie súťažné kategórie pripravené na to, aby si sa trošku zabavili a pousmiali, pretože niekedy ten život netreba brať vážne. Števko, a ty si prosím ťa cvičil doma, pretože ja pozerám, že vy máte same koncerty, tak neviem, ako to bolo s tým cvičením na tieto goralské súťaže teraz, lebo určite budeš aj ty jeden súťažiaci. Uvidíme, minulého roku nám to išlo dobre, tak uvidíme, či sme ešte v kondícii a či to zvládneme. Priatelia, ale verím, že určite áno. Tak Vlastička, čo dôležité ešte sme zabudli povedať v tomto vstupe? Myslím si, že priebežne budeme určite informovať, pretože dnes je toľko veľa emócií, interpretov, stretnutí. Ja musím povedať, že skutočne ja tu stretávam mnoho ľudí, fanúšikov, nie len teda tí, čo nás poznajú z televíznej obrazovky, ale sme šťastní, že ste vycestovali a prišli tu aj skutočne z obrovských diálok, takže ďakujeme, vážime si to. Áno, ja som stretol tu naozaj návštevníkov, hostia a ľudí zo celého Slovenska, z Moravy, Šiek, z Rumunska, potom pani z Jordánska, dokonca aj z Anglicka, takže tešíme sa. A viete, ono je veľmi dôležité si tu niekedy, my interpreti sa snažíme tú atmosféru urobiť čo najlepšiu, ale tú najlepšiu atmosféru si dokážu urobiť samozrejme aj tí ľudia jednotliví, ako sa k sebe správajú, ako spievajú, ako vnímajú, a vtedy tá atmosféra je naozaj veľmi pekná, príjemná a rodinná. Ale aby sme nerozprávali veľmi veľa, priatelia, v tomto prvom stupe sme vás privítali, boli sme pri tom, byli sme pri tom, takže poďme si niečo pekné zaraďa zaspievať. V tomto vstupe
Európe vám posielame pozdrav zo Smerdžonky z Pieninského národného parku. Ostaňte, sledujte nás, pretože tento program bude veľmi, veľmi príjemný. Poďme spíjať, poďme za co pijať. Hej, bože, za cibo duši, narozvíjať musí, narozvíjať. Hej, bože, za cibo duši, narozvíjať musí, narozvíjať. Dva kurane, šupakami. Hej, kurane, nevíče, že má hurovka, dva markovce, bože, víče, že. Hej, kurane, nevíče, že má hurovka, dva markovce, bože, víče, že. Popiliše dva kurale šupakami. Hej, kurale, nevíče, že má hurodka, vie v kešetce, bože, víče, že. Hej, nevíče, že má hurodka, bože, víče, že. V urvanej pivnici tancovali zbojníci. Skúste s nami. V urvanej pivnici tancovali zbojníci. V urvanej pivnici tancovali zbojníci. Kozali si pekne gráč i na nosky spožirák. Kozali si pekne gráč i na nosky spožirák.
pretože tí, ktorí nerozumiete po goralsky, túto pieseň spievali aj nebohému svätému otcovi Jánovi Pavlovi II. V Zakopanom Gorali. A ktorí nerozumiete, v refréne sa spieva: Goraľu, či ti nie je ľúto? Goraľu, vráť sa naspäť tam, kde si sa narodil, kde má svoje korene, svojich predkov, priateľov, kamarátov a rodinu. A ja stále hovorím, že v dnešných čudných časoch je niekedy dôležité vypnúť rozhlas, televíziu, neverte všetkému, čo tam vidíš alebo počuješ, ale naopak navštív kamaráta, priateľa, suseda, opýtajte sa jeden druhého, ako sa máš? Ako sa ti darí? Si zdravý? Áno. A ľudia by sa nemali čo rozdeľovať, ale... spájať. Ty si múdry chlapec. Veľký potles pre nás všetkých. Skúsme. Gúra! Pre nás. Guráli, roče dohá. Priatelia, my sme v druhom vstupe v relácii. Boli sme pri tom zo stretnutia Goraľov v Pieninách 2024. Ako sme vás privítali s vlastičkou, tak naozaj nálada je tu výborná, atmosféra parádna, pretože program už beží. Ale ako viete, na každom ročníku, keďže toho roku je 14. ročník stretnutia Goraľov v Pieninách, stále sa snažíme zahájiť túto slávnosť v dôstojne a si myslím, že dnes to bolo takisto na veľmi krásnej a vysokej úrovni, pretože sme začínali 13:00 svetou omšou a hlavný kazateľ na svätej omši bol pán farár Jozef Paluba. Jožko, vitajte. Ďakujem pekne a ďakujem rovnako za pozvanie a za krásny čas, ktorý ste vybavili. Jožko, ty chodíš vlastne, ktorý rok si na stretnutí Goraľov? Až tak ďaleko som sa neučil počítať, ale je už toho veľa. Tak, chcem ti poďakovať za krásnu kázeň. Ako vnímaš ty túto atmosféru, toto podujatie Goraľov a spojenie Pána Boha s Goraľmi, možno aj so Slovákmi, Moravákmi, Čechmi? Nech sa páči, odovzdám ti mikrofón. Ďakujem pekne, tak keďže sme Goráli, chodíme po górach, po horách, máme veľmi blízko k Pánu Bohu, úplne s ním komunikujeme na blízko, tak preto je dobré túto našu vieru a tú našu predstavu spolužitia pretransformovať medzi ľudí, aby aj oni mali také cítenie, videnie. A vôbec sa to podujatie je fantastické tým, že začína svetou omšou niečím duchovným a pokračuje to krásnou hudbou, tradíciami a tým folklórom, ktorý ešte bude tu prednesený, takže úplne super. Treba to len rozmnožovať, vylepšovať, skvalitňovať a stretávať sa do nekonečna, keď bude záujem. Ďakujeme pekne, ja sa chcem poďakovať aj Vlastičke. Vlastička, ty si na svätej omši spievala jednu pieseň v úvode, bude to samozrejme, budete to aj vidieť, aj vlastne po svätom príjmaní. Ako sa ti účinkovalo, ako to hodnotíš ty? Tak pre mňa sú to veľmi vždy vzácne chvíle, keď môžem spievať, alebo taktiež aj na svätej omši, takže bolo to úplne nádherné. Zaspievala som pieseň, ktorá patrí vlastne k putnickému našemu najmladšiemu miestu, k hore Budkov, ale keďže tie slova sú tak krásne, takže úplne sa hodili aj tu do tohoto krásneho prostredia. No a ja sa veľmi teším teda, že môžem každý rok takto absolvovať nielen svätú omšu, ale aj toto krásne podujatie. Priatelia, my si poďme niečo pekné a zahrať a zaspívať, pretože vidíte, že za nami naozaj vychádzajú krásne slzičky z neba a prídeme k vám v ďalšom vstupe. Tak aj toto patrí na stretnutie Goraľov v Pieninách. Dámy a páni, chceme vás všetkých počuť, zaspívame si to spoločne. Na stretnutie Goraľov v Pieninách 2023 sme šťastní, že môžeme hrať a spívať pre vás. Jarušku a nič na nej, má frajerku, čo má po nej. Ja ju ľúbim, ona mňa nie, aké je to milovanie, aká je to láska. Ideš? Ona mňa nie, milovanie. Priatelia, ste výborní a skúsme si zatlískať.
ju za to pán Boh strese. Nie tak veľmi, len tak málo, aby sa jej nič nestalo. A teraz vy pieniny, poďte! Len tak málo, priatelia, ste výborní a poďme všetci, rúčky hore! Ste výborní a poďme! Nepovedz ty, divča, matery, že sme spolu spali v posteli. Ale povedz, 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 hej, povedz svojmu otcovi, nech ti kolísočku zvodol. Kolísočka bude z jabora, a perinka bude z paperia, a po vojni bude, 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 hej, bude sama skúštička, doň ho povieme Janička. A po vojni bude, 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 hej, bude sama skúštička, doň ho povieme Janička. Chlapec si bude pán, bude on na vojne generál. Keď to bude dievča, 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 hej, dievča, biela ľalia, bude taká pekná ako ja. Keď to bude dievča, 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 hej, dievča, biela ľalia, bude taká pekná ako ja. Skával svoju frajerovočku. Pozdrav hore.
Kalička boskával svoju frajerku. Ďakujeme vám. Zdalo sa mi raz veľmi dávno, že som malým anielom, že sa učím chrániť ľudí v dobrom aj zlom. Učil som sa chrániť ľudí a stať stále za nimi. Veď každý z nás ľudí nie je bez viny. Snáď sa mi podarí byť dobrým anielom. Snáď sa mi podarí chrániť život tvoj. Viem, že ma nevidíš, no pri tebe stojím. Svojimi krídlami ťa stále ochránim. Budem tvojim anielom strážnym a stať stále za tebou. Tvoje kroky stále chránim v dobrom aj zlom. Ako tichý šepot vánku budem pri tebe stáť. Hodne v noci, v búrke, v dažďi nemusíš sa báť. Dobrým anielom, snáď sa mi podarí chrániť život tvoj. Viem, že ma nevidíš, no pri tebe stojím. Svojimi krídlami ťa stále ochránim. Na krídlach anielov je krajší celý svet. Na krídlach anielov tam hriechu nie. V ťažkých chvíľach, ktoré prídu, budem pri tebe stáť. Pod ochranou mojich krídel nemusíš sa báť. Dámy a páni, poďte. Dobrým anielom, snáď sa mi podarí chrániť život tvoj. Viem, že ma nevidíš, no pri tebe stojím.
si výborný a skúsme si zakývať. Budeme všetci rúčky hore. Priatelia, si výborný a skúsme si spoločne zaspievať. Snáď sa mi podarí dobrý ochránim. A chceme vás počuť, snáď sami. Ste výborní. Snáď sami. Život tvoj. Viem, že ma nevidíš, no pri tebe stojí. Svojimi krídlami ťa stále ochráni. Priatelia, ste výborní. Ďakujeme krásne. Milí priatelia, sme veľmi radi, že sme vám mohli takto sprostredkovať z dnešného podujatia túto atmosféru nejakých účinkujúcich. Dozvedeli ste sa teda, aký bol ten dnešný program, ale ako to hodnotí hlavný organizátor Števko od Kolárovcov. Števko, povedz nejaké ešte taký možno report. Tak ja sa v prvom rade chcem poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí prijali pozvanie, prišli a krásne vystúpili dva dni, piatok a sobotu, všetkým hosťom a v prvom rade všetkým návštevníkom, ktorí ste si zakúpili vstupenku, prišli ste nás podporiť slovenskú kultúru. Chcem sa poďakovať samozrejme aj všetkým, ktorí sa podieľali na zorganizovaní tohto podujatia a pevne verím, že sa vám teda páčilo a že sa možno uvidíme, ak pán Boh dá, o rok. Určite, budeme sa všetci veľmi tešiť. Ja musím aj podotknúť to, že ja som si tak všimala celú tú atmosféru, aj Kolárovci sú vždy na tomto podujatí taký akčný a aktívny, takže okrem toho, že to celé organizujete, tak venujete sa aj fanúšikom, podpisujete či už aj CDčka, fotíte sa, takže zvládate toto všetko? Snažíme sa teda aj pofotiť, aj popodpisovať. Verím, že aspoň niektorých z vás sme potešili, pretože všetkých sa naozaj nedá potešiť, pretože ak príde také množstvo, to sa nedá stihnúť, ale verím, že tí, ktorí ste prišli a ste nás odchytili, ste sa chcete odfotiť, tak veľmi radi sme sa odfotili a tých, s ktorými sme sa nestihli odfotiť alebo podpísať, prosím vás, nehnevajte sa na nás, zanechajte nám priazeň, pretože sme museli ísť príklad do réžie, do zákulisia, pripraviť ďalší program, pripraviť sa na podujatie, aj fyzicky, aj psychicky, aby sme na stage a na javisku boli naozaj pripravení pre vás na 100%. Ešte zopakujeme záverečný termín, teda budúceho ročníka, takže už teraz si, priatelia, môžete určite aj rezervovať nejaký ten termín v svojom diári, takže budeme sa na všetkých tešiť, keď vycestujete tu do Červeného kláštora, takže kedy to bude, ešte oko budúci rok? Takže 3. augustový víkend si určite strážte alebo hlídejte, objednávajte ubytovanie, objednávajte teda aj nejaké tie vstupenky. Ja si myslím, že do Vianoc už tie vstupenky budú aj v predpredaji na www.topstupenky.sk. A mnohí z vás aj tohto roku ste to riešili takto, že ste to kúpili pre vašich milých, či už rodičov, starých rodičov, ako vianočný darček pod vianočný stromček, tak aj toto je táto možnosť. Ak je to pre vás ďaleko, vôbec nezúfajte, pretože chodíme po celom Slovensku, Morave a v Čechách, takže môžete si pozrieť aj kalendár na našich stránkach a ak je to blízko vás, budeme veľmi radi, ak nás teda navštívite a prídete osobne na náš koncert. Určite neoľutujete, pretože zažijete tu dva krásne dni, nielen oddychu, relaxu, ale aj sú tu množstvo krásnych zaujímavých kapiel, spevačok, interpretov, nielen pre malých, pre veľkých, pre všetky vekové kategórie, takže my vás pozývame a ďakujeme, že ste nám zachovali priazeň. Majte sa krásne. Tak priatelia, pevne veríme, že ste sa nenudili pri Láci, boli sme pritom, takže ešte raz pozdravujeme vás z Pienického národného parku, z Červeného kláštora a Vlastička Mudríková. A Števko Kolár. Majte sa, ahoj. Dámy a páni, poďte spoločne. Na Kráľové hory stojí strom zelený. Na Kráľové hory stojí strom zelený. Vrch má na kalonemi, vrch má na kalonemi, vrch má na kalonemi. Ten slovenské zemi. A teraz
skáši upíše tej mojej materi. Od skáši upíše tej mojej materi. Že mi svadba stojí, že mi svadba stojí, že mi svadba stojí na kráľové hory. Poďte s nami! Od kráši odpíše tvojí kamarádky. Ručky, ale ručky. Od kráši odpíše mojí kamarádom, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na fraj za dievčatom. Ďakujeme, Pane Bože, za dnešný večer, za týchto ľudí.